milí diváci. Dovolte, aby som vás privítal na našej internetovej stránke podpovrchom.sk, kde sa spoločne venujeme štúdiu zjavenia Jána, ale aj mnohým ďalším biblickým témam. Tí, čo nás sledujete pravidelne, už viete, že dnes si spoločne preštudujeme posolstvo 19. kapitoly. Pozrime sa teda na prvých 5 veršov. Potom som počul ste veľký hlas mnohého zástupu na nebi, ktorý hovoril: Haleluja! Spasenie a sláva a česť a moc Pánovi nášmu Bohu, pretože predivné a spravodlivé sú jeho súdy, lebo odsúdil veľkú smilnicu, ktorá porušovala zem svojim smilstvom a pomstil krv svojich sluhov na jej ruke. A povedali aj po druhé: Haleluja! A jej dym vystupuje na veky vekov. A padli 24 starci a 4 živé bytosti a klaňali sa Bohu, sediacemu na tróne, a povedali: Amen, haleluja. A z trónu vyšiel hlas, ktorý povedal: Chváľte našeho Boha, všetci jeho sluhovia, aj vy, ktorí sa ho bojíte, malí aj veľkí. Aby sme pochopili týmto biblickým veršom, ale vlastne aj celé 19. kapitoly, tak sa musíme pozrieť na kontext, do ktorého je napísaná. Ten nám odhaluje už prvý biblický verš, a to slovami: Potom som počul sťa veľký hlas mnohého zástupu na nebi. Ján vraví: Potom som počul. Kedy potom? No po udalostiach 18. kapitoly. No a v 18. kapitole sme čítali o tom, ako Babylon zažil svoj definitívny úpadok. O tom, ako Pán Boh spôsobil jeho zničenie. Čiže 19. kapitola nasleduje po zničení Babylonu. Lenže pozor, Ján vraví: Potom som počul. Nie videl. To znamená, že Ján pred svojimi očami naďalej má scénu padnutého Babylona. Ona sa nezmenila, on nedostáva novú víziu, nedostáva ani nový nebeský či pozemský obraz. On stále má pred očami padlý Babylon, ale už definitívne padlý existenčne. A do toho on počuje hlas nebeského zástupu, ktorý mu vraví: Haleluja, spasenie a sláva a česť a moc Pánovi nášmu Bohu. Je zaujímavé, že výraz haleluja nájdeme prakticky v Novom zákone, len v zjavení Jána. Inak je to veľmi používaný starozákonný výraz, a teda tá podoba, ktorú môžeme nájsť v Biblii, je prepis hebrejského výrazu haleluja. Čo nám tento výraz chce povedať? Chváľte Jahu, pretože Jah je skrátená forma tetragramatonu JHVH. Roháček ho vo svojej Biblii prekladá výrazom Hospodin. A tak, keby sme si to chceli preložiť do roháčkovského jazyku, tak halelujah by znamenalo chváľte Hospodina. Teda nebeský zástup nás vyzýva, aby sme svojili svoju pozemskú chválu s tou nebeskou, aby sme ako nebeská aj pozemská cirkev spoločne chválili Pána Boha. No a ďalej tento verš nám vysvetľuje, prečo vlastne Pána Boha máme chváliť. A to, že spasenie a sláva a česť a moc Pánovi nášmu Bohu, pretože pravdivé a spravodlivé sú jeho súdy, lebo odsúdil veľkú smielnicu. Tieto slová nám veľmi korešpondujú s tým, čo vlastne Ján vidí. On vidí smilnicu, ktorá existenčne padla. Babylon je definitívne zničený. A teraz zaznievajú slová, ktoré mu vravia: No tak chváľte za to Hospodina. Chváľte za to, že zničil Babylon. Po týchto slovách haleluja vlastne je porovnanie toho, čo dáva Boh a čo dávala smilnica. Pán Boh dáva spasenie, ale smilnica všetkým svojim nasledovníkom priniesla odsúdenie a veľkú záhubu. Neviem ako vy, ale ja častokrát, keď som študoval zjavenie Jána, tak som premýšľal nad tým, prečo Biblia venuje toľkú pozornosť smilnici alebo odsúdeniu Babylonu. Prečo o tom nie je iba jeden, dva biblické verše a tým táto téma zhasla, veď predsa je toľko ďalších možných tém, o ktorých Ján mohol písať a ktoré mu Pán Boh mohol zjaviť. Odpoveď spočíva v tom, že Pán Boh je v Biblii opísaný ako Otec. A teraz skúsme sa na túto problematiku pozrieť Božími očami. Pán Boh má svoje deti na tejto zemi. A Babylon, ten záverečný globálny politicko-náboženský systém, odpadlý, drží všetky jeho deti v blude a nedovolí im poznať pravdu. A Pán Boh vie,
že ak oni pravdu nepoznajú, ak mu neodovzdajú svoje životy, tak nebudú zachránení pre večnosť. A on pozná mená každého jedného z tých, ktorí zahynú a ktorých nebude schopný zachrániť. Preto neviem ako vy, ale ja ako rodič by som sa veľmi hneval na toho, kto bráni mojim deťom, aby sa so mnou stretli, aby mi odovzdali svoj život a ja by som ich mohol spasiť a zachrániť. Preto Pán Boh je, ľudsky povedané, veľmi nahnevaný na tento systém. A preto Biblia vraví, radujte sa, že tento systém padol. Pretože viacej už nie je nikoho, kto by bránil Božiemu ľudu stretnutí sa so svojím nebeským Otcom. A preto Písmo sväté nám vraví, Boh dáva spasenie, ale smilnica odsúdenie večnú záhubu a smrť. A to tak, že nedovolila ľuďom spoznať Pána Boha. Možno sa pýtate, aké posolstvo majú tieto biblické verše do našej doby. No veľmi hlboké. Pretože aj dnes existujú mnohé cirkvy a vierovýznania hnutia, ako je napríklad rímskokatolícka cirkev alebo spoločenstvo svedkov Jehovových, ktorí veria, že jedine v ich spoločenstve je spása a je možná záchrana. Ale Písmo sväté nám vraví, nie, spasenie je v Bohu, nie v organizácii. Organizácia sa môže stať Babylonom, môže padnúť, a aj keď ona navonok zaručuje spasenie, v skutočnosti je tou, ktorá spaseniu bráni. A preto sme v 18. kapitole čítali tú záverečnú výzvu, ktorá vraví, vyjdite môj ľud z neho, aby ste nemali podiel na jeho ranách. A tak nás Písmo sväté varuje, aby sme si dali pozor na každú organizáciu, ktorá nám dáva záruku spasenia, pretože to spočíva jedine v Bohu. Ďalej nám tento druhý verš vraví o tom, ako Pán Boh odsúdil túto veľkú smilnicu. A je to opäť jedna veľká historická udalosť, pretože ako sme si už spomínali, Pán Boh sa častokrát v histórii chová tak, že navonok vôbec nezasahuje a nechá veci plynúť, ako keby sa nezaujímal o to, čo prebieha tu na tejto zemi. No častokrát to Pán Boh robí preto, lebo dáva čas na pokánie. Vie, že keby zasiahol hneď, tak ľudia by neboli spasení, lebo nemali čas sa obrátiť. A preto Boh čaká do poslednej možnej chvíli, do toho okamihu, kedy ešte nepretiekol pohár jeho milosti. A ako náhle sa pohár hriechov naplnil, prichádza Božia spravodlivosť, aby to zastavila. Aby zastavila rozmach hriechu a jeho ďalšie pôsobenie a Božiemu ľudu priniesla vyslobodenie a spásu. A preto príchod Božieho súdu či Boží hnev je vlastne pre nás kresťanov veľmi dobrou správou. Pretože znamená, že Pán Boh hriechu robí koniec, zastavuje všetok jeho účinok. Ale častokrát to robí až vtedy, kedy sa tento pohár naplní a preteká. Vúči motivem trestu tedy není uspokojení nad dokonáním triumfu, ale je im nutnosť obnoviť sviet spásou, vysvobozením z tyranie hříchu. A tak Pán Boh zničením smilnice tento svet oslobodil z tyranie hriechu. Ďalej nás tretí verš vyzýva, aby sme chválili Hospodina preto, že jej dym vystupuje na veky vekov. A tuto si povieme, Pane Bože, to skutočne už nie je žiaden iný dôvod, prečo by sme ťa mohli chváliť. To ťa máme chváliť, pretože nad zničeným Babylónom vystupuje dym na veky vekov. Začíname tušiť, že ten verš nám chce povedať niečo ďaleko viac, ako len zmienku o nejakom fyzickom dyme, o nejakej hmle nad spáleniskom. Ten text je vlastne veľkou výpovedou o Božej láske. Božia láska si na jednej strane praje, aby sme všetci boli zachránení a získali večný život. Na druhej strane ničí všetko, čo život ohrozuje. A tak, ak človek robí hocčo, čo nerobí z lásky, nakoniec bude zničené a zhorí vo večnom ohni. Po zaznení týchto slov 24 starci a 4 živé bytosti sa klaňajú Bohu, sediacemu na tróne a vravia Amen, haleluja. Amen v preklade znamená nech sa stane, alebo nech je tak. A teda ak my ľudia sa podľa 5. veršu nestotožňujeme a odmietame Pána Boha za tieto veci chváliť, predsa 24 starci ako zástupcovia spasených a 4 živé bytosti ako zástupcovia celého stvorenstva sa stotožňujú s týmto Božím spravodlivým konaním a vravia, áno, Pane Bože, nech je tak.
A preto si uvedomme, drahí priatelia, že tieto verše, oni sa naplnia, či sa nám to páči alebo nie. Otázne len je, či budeme za to Pána Boha chváliť alebo nie, či sa dokážeme stotožniť s takýmto prejavom Božej lásky a Božej spravodlivosti, alebo ho budeme odmietať. A zase som počul ako hlas mnohého zástupu, ako hukot mnohých vôd a ako zvuk silných hromov, ktoré hovorili haleluja, pretože prevzal kráľovstvo Pán, náš Boh, ten všemohúci. Radujme sa a plesajme a vzdajme jemu chválu, lebo prišla svadba Baránkova a jeho manželka sa prihotovila. A dalo sa jej, aby sa obliekla do čistého a nádherného kmentu, lebo tým kmentom sú skutky spravodlivosti svätých. Šiesty verš nám vraví, že Pán Boh prevzal vládu nad týmto svetom. Ak budeme o chvíľu vidieť, tak sa to deje v okamihu, kedy Kristus prichádza. A tu prichádza otázka, no dobré, a čo Pán Boh doteraz nebol vládcom nad týmto svetom? Až teraz si preberá vládu? No, odpoveď opäť spočíva v tom, že áno, až doteraz tu panoval hriech. Aj keď Pán Boh tento svet stvoril, predsa stvorenie, aj my sami sme otrokmi hriechu a tak povediac, kvôli nemu znášame aj dôsledky a to je degradácia. Preto apoštol Pavol v liste Rimanom vraví, že samo stvorenstvo už očakáva, kedy Kristus príde, aby zastavil túto degradáciu a opäť začal kráľovať a panovať on a uviedol veci do správneho stavu. Lebo túžobné vyzeranie stvorenstva očakáva zjavenie synov Božích, lebo stvorenstvo je podriadené márnosti a nepodriadilo sa dobrovoľne, ale pre toho, ktorý ho podriadil. V nádeji, že aj samostvorenstvo bude oslobodené od služby porušenia, v slobodu slávy detí Božích. Lebo vieme, že celé stvorenstvo spolu vzdychá a spolu bolestí ako v pôrode až doteraz. No nie len to, ale aj sami, majúc prvotinu ducha, aj my sami vzdycháme v sebe, očakávajúc synovstvo, vykúpenie svojho tela. A teda apoštol Pavol vraví, že samotná príroda očakáva zjavenie synov Božích, inak aj druhý príchod Ježiša Krista. Prečo? Aby bola oslobodená od služby porušenia. A teda aby prestal ten večný úpadok a tá degradácia. Svet sa nám snaží nahovoriť, že vďaka evolúcii sa neustále vyvíjame a zlepšujeme, ale Písmo sväté vraví nie. V skutočnosti človek aj príroda degraduje a už len očakáva, kedy sa to zastaví. A Pán Boh dáva zasľúbenie, príde ku tomuto ukončeniu a nastane nový začiatok pri mojom druhom príchode. 7. a 8. verš nám ale vraví, aby sme sa pripravili na to, keď Pán Boh prevezme moc a vládu nad týmto svetom. A to tak, že sa máme pripraviť na svadbu Baránkovu. A máme sa pripraviť tým, že sa zaodejeme do nádherného kmentu, čím sú skutky spravodlivosti svätých. No a tu sa zamyslíme. No ale počkať. To znamená, že predsa existujú záslužné skutky. Že keď Kristus príde, tak všetci máme byť zaodiatí krásnymi skutkami, ktorými si získame miesto na tejto svadbe alebo na hostine Baránkovej. A teda spasenie nie je len otázkou viery. Pozor, myslím, že reč je tu úplne o niečom inom. Písmo sväté nám skôr chce povedať, že cirkev má zdobiť poslušnosť Božej vôli. Nezabúdajme na to, že neviestka je tá, ktorá sa vyznačuje svojimi činmi. A vyznačuje sa teda ľudskými skutkami a ľudskými zásluhami. Ale Boží ľud je ten, ktorý má byť poznať podľa toho, že zachováva Božiu vôľu. A to nie preto, aby si Boží ľud získal spasenie, ale Boží ľud chce zachovávať Božiu vôľu preto, lebo vie, že to je to najlepšie pre jeho život a je to prejav vďačnosti za to, že Pán Boh mu spasenie už dal. Obraz svadby v starovekom svete symbolizoval to najužšie spojenie medzi mužom a ženou, ku ktorému Pán Boh prirovnáva vzťah, ktorý chce mať spolu s nami. 8. verš takým krásnym, priam poetickým spôsobom vyjadruje čistotu cirkvi, keď vraví, že je oblečená do čistého a nádherného kmentu. Žiaľ, realita je taká, že cirkev tento stav v dejinách snad nikdy ani nedosiahla. Možno budete argumentovať, no a čo apoštolská cirkev v prvom storočí nášho letopočtu? No pravda je taká, že apoštolská cirkev v prvom storočí mala úžasnú teologickú čistotu.
ale tá morálna žiaľ tá už v tejto dobe kolísala. Samotný apoštol Pavol, keď píše niektorým kresťanským zborom, tak vraví, že sa u nich nachádzajú také hriechy, o ktorých ani medzi pohanmi nie je čuť. Veď si všimnite, čo bol hlavný dôvod toho, že písal jednotlivé listy niektorým zborom, no riešil práve problémy a hriechy, ktoré tieto zbory zažívali a ktoré sa v nich nachádzali. Vy mužovia milujte svoje ženy, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal sám seba za ňu, aby ju posvetil, očistiac ju kúpeľom vody, slovom, aby si ju postavil pred seba slávnu cirkev, nemajúcu škvrny, alebo vrásky, alebo niečoho takého, ale aby bola svätá a bezvadná. Apoštol Pavol aj napriek tomu, že kresťanská cirkev tento stav v dejinách nedosiahla, ho dáva za cieľ, vytýčil ho kresťanom ako niečo, k čomu má cirkev Božia spieť a aká jedného dňa raz bude, keď bude úplne očistená. Na Písmo sväté nám na mnohých miestach vraví, že k nášmu očisteniu nám práve prispievajú všetky tie skúšky a problémy, ktoré v živote zažívame. A nezabúdajme na to, že cirkev, ako je opísaná v 19. kapitole, je opísaná po veľkom súžení, ktoré už nastalo. Po prenasledovaní, ktoré bolo počas padania 7 posledných rán, ale zároveň, ktoré bolo už pred týmito ranami, keď bol vydaný nedeľný zákon. A tak cirkev skutočne tento stav dosiahla a ona sa stala tou, ako by ju videl apoštol Pavol. A riekol mi, píš, blahoslavený povolaný k večeri svadby Baránkovej. A zase mi riekol, to sú pravdivé slová Božie. A ja som padol k jeho nohám, aby som sa mu klaňal. Ale on mi povedal, hľaď, neurob toho. Som tvoj spolusluha a tvojich bratov, ktorí majú svedectvo Ježišovo. Bohu sa klaňaj, lebo svedectvom Ježišovým je duch proroctva. Ako sme si už niejedenkrát vraveli, v zjavení Jána, Ján niekoľkokrát dostáva od Boha výzvu, aby niečo konkrétne napísal. Aby to tam na 100% bolo. Teda pre Pána Boha majú tieto slová nesmierne veľký a hlboký význam. A tak by sme možno očakávali niečo prevratné a nielen také slová ako blahoslavený, povolaný k večeri svadby Baránkovej. Očakávali by sme skôr niečo, čo by možno zatriaslo teológiou alebo čo by mohlo byť fundamentom nejakej novej biblickej pravdy. A sú tu slová možno ten navonok takého bežného blahoslavenstva. Blahoslavený, povolaný k večeri svadby Baránkovej. Ba dokonca tento text je zvýraznený ešte tým, že po ňom nasledujú slová, to sú pravdivé slová Božie. A tak Písmo sväté priam dvojitým počiarknutím zvýrazňuje túto jednu vetu. Blahoslavený, povolaný k večeri svadby Baránkovej. A my si logicky môžeme položiť otázku, prečo? Ak by ste sa pozreli do súčasných výkladov zjavenia Jána, ale aj do tých, ktoré sú už nejaký ten rok starý, tak by ste prišli na to, že dnes skoro žiaden vykladač neverí, že v nebesiach skutočne nejaká večera Baránkova nastane. Väčšina vykladačov, ak nie všetci, sa prikláňajú k tomu, že večera alebo svadba Baránkova je skôr iba nejaký symbol veľmi úzkeho spojenia medzi Bohom a človekom. Pretože v starovekom svete večera práve to symbolizovala. Keď ste na ňu boli pozvaní, to znamená, že hostiteľ chce s vami nadviazať veľmi úzke, priateľské, priam až rodinné spojenie. No, ja verím tomu, že Pán Boh nám chce povedať, že my sa skutočne môžeme tešiť na reálnu udalosť. Že sa tu nejedná len o obyčajný symbol, ktorý nám vraví o úzkom vzťahu s Pánom Bohom, ale o skutočnej reálnej hostine, ktorá bude v nebesiach. Kde si všetci spoločne sadneme za jeden stôl, nech by bol aj 100 000 kilometrov dlhý, kde bude množstvo úžasných pokrmov a dobrôd. A teda Pán Boh nám nedáva prisľúbenie len nejakého úžasného stavu, ktorý bude naša duša v nebesiach prežívať, ale nám vraví, že je to reálna udolosť, na ktorú sa môžeme tešiť už tu na tejto zemi. Ja by som povedal, že my ľudia sme boli Bohom stvorení, takže potrebujeme snívať. A tak nám Pán Boh vraví, ak chceš snívať, ak chceš o niečom premýšľať, tak nech je to o takýchto krásnych a úžasných veciach. Keď Ján počul tieto krásne slová a túto výzvu,
Padá pred anjela, ktorý mu tieto slová zvestuje a chce sa mu kláňať. Lenže anjel ho varuje, aby to nerobil a označuje samého seba za spolusluhu jeho bratov, ktorí majú svedectvo Ježišovo. A teda anjel mu ukazuje svoje miesto v tej nebeskej hierarchii a vraví, ja som tvoj spolusluha. Tak ako ty slúžiš a ja slúžim a spoločne slúžime jednému Bohu. Už apoštol Pavol v liste Židom 1. kapitole a 14. verši označuje anielov za svetoslúžobných duchov, ktorí sú zasvetení do služby tým, ktorí majú zdediť spasenie. A tak nás tento verš vystríha pred tým, aby sme sa nekláňali nikomu inému, jedine samotnému Pánu Bohu. Medzi nami protestantmi je to možno samozrejmosť, ale sú tu aj ďalšie vierovyznania, náboženstvá, nielen pravoslávne, rímskokatolícke, ale tu máme aj hinduizmus a mnoho ďalších, kde sú uctievaní anieli, nadpozemské bytosti či nadprirodzené a taktiež aj mnohí bohovia. Ale Písmo sväté vraví nie, jedine Bohu sa kláňaj a nikomu inému. Ján v týchto prvých 10 veršoch dáva do veľkého kontrastu neviestku a nevestu baránkovu. Neviestka je opísaná ako tá, ktorá smilnila s kráľmi zeme, kým nevesta baránkova naviazala úzke spojenie s Ježišom Kristom. Neviestka sa síti ohavnosťami zeme, kým nevesta baránkova je pozvaná na večeru v nebesiach. Smilnica je oblečená do šarlátu, ktorý je pokropený krvou svätých, a nevesta baránková má krásne biele rúcho, ktoré predstavuje spravodlivé skutky. A tak, aké je poučenie týchto dvoch skupín, ktoré sú opísané v 17., 18. a 19. kapitole? Každý dostáva svoj údel. Dostáva to, čo si vybral. Niekto odsúdenie a niekto večný život. Je to veľmi dôležité, pretože mnohí kresťania skutočne veria tomu, že v závere dejín Pán Boh nakoniec spasí a zachráni všetkých, lebo taká veľká úžasná je jeho milosť. Naprosto ignorujú Božiu spravodlivosť. Veria, že dokonca aj samotný diabol s padlými anielmi bude spasený a zachránený. Ale práve tieto texty nám vravia, že Boh bude dávať podľa toho, čo si kto vybral. A tak, drahí priatelia, je na vás, čo ste si vybrali vy? Koho ste sa rozhodli v živote nasledovať? A to ďalšie poučenie z týchto častí písma je to, že Pán Boh nám dáva reálne niečo, na čo sa môžeme tešiť. Nedáva nám len nejaké symboly, nejaké abstraktné pomenovania stavu, ktorý budeme v nebesiach prežívať, ale nám vraví, že tam bude hostina. V ďalších častiach budeme čítať, že tam bude strom života, rieka života, že naozaj na tejto zemi bude skutočné, reálne mesto, nebeský Jeruzalem. A tak Pán Boh nám to dáva poznať preto, aby v tom čase skúšok a trápení sme mali na čo hľadieť vpred. Nielen na niečo, čo nedokážeme uchopiť svojim zrakom, sluchom a rukami, ale niečo, čo si už teraz vieme živo predstaviť. Krásnu odmenu v nebesiach. A videl som nebo otvorené a hľa, zjavil sa biely kôň. A ten, ktorý sedel na ňom, volal sa verný a pravdivý a v spravodlivosti súdi i bojuje. A jeho oči boli ako plameň ohňa. A na jeho hlave mnoho diadémov a mal napísané meno, ktorého nikto nevie, iba on sám. A bol oblečený v rúchu, pokropenom krvou a jeho meno sa zovie Slovo Božie. A vojská, ktoré sú na nebi, išli za ním na bielých koňoch, odiaty kmentom, bielým a čistým. A z jeho úst vychádzal ostrý meč, aby ním bil národy. A on ich bude pásť železným prútom a on bude šliapať list vína prchlivosti a hnevu všemohúceho Boha. A na svojom rúchu a na svojich bedrách má napísané meno Kráľ kráľov a Pán pánov. V úvodných veršoch 19. kapitoly sme boli vyzvaní k tomu, aby sme sa pripojili k nebeskému chóru a chválospevu a spoločne oslavovali Božie meno. Potom nám bola predstavená nevesta baránkova. No a teraz od 11. verša nám je predstavený nebeský ženich. Zaujímavosťou tohto textu je, že Ježiš Kristus je tu pripodobnený k veliteľovi s obrovskou armádou. Prečo? Odpoveď sme si už povedali v 17. a 18. kapitole, pretože v závere ľudských dejín samotný diabol bude panovať na tejto zemi. Dokonca 16. kapitola nám vraví, že do sveta vyšli traja nečistí duchovia, ktorí sa snažili zjednotiť všetkých kráľov a všetkých tých, ktorých v rukách držia moc, do toho veľkého
boja proti Pánu Bohu. A tak Ježiš prichádza ako veliteľ veľkej armády, ktorá prichádza spolu s ním. Tento text vraví o štyroch menách, ktoré sú mu prisúdené. To prvé meno je verný a pravdivý. To druhé meno nevie nikto, len on sám. To tretie meno je slovo Božie a štvrté meno kráľ kráľov a pán pánov. Ježiš tu má teda štyri mená alebo štyri tituly. Skúsme sa na ne pozrieť bližšie. To prvé je verný a pravdivý. Toto meno alebo titul je skutočne na mieste, pretože keď otvárame Písmo sväté, častokrát vôbec nerozumieme a nechápeme Božím činom a Božím zásahom do ľudských dejín. A častokrát by sme ich pomenovali všelijak, len nie slovom spravodlivý. Ale v závere dejín Pán Boh dá odpoveď na každú otázku a my všetci uznáme, áno, Pane Bože, Ty si to urobil najlepšie, ako sa dalo a ako si vedel. Ďalej Ježiš má meno, ktoré nevie nikto, len on sám. Prečo? Dôvody sú dva. Ten prvý spočíva v tom, že meno v Biblii označuje človeka, jeho charakter, jeho temperament alebo nejakú životnú skúsenosť, ktorú v budúcnosti prežije, či dokonca aj charakter doby, do ktorej sa narodil. A tak, keď toto meno nikto nepozná, znamená, že v tejto podobe ešte nikto Krista nemal možnosť poznať. A skutočne, keď si zoberiete opis Ježiša Krista v tejto kapitole, nenájdete mu žiaden podobný biblický verš či príbeh. Nikto z ľudí toto meno Ježiša Krista nepozná, pretože nikto z ľudí túto skúsenosť s Ježišom Kristom ešte nezažil, ešte ho nespoznal. Všimnite si na príklade, keď sa spýtate rôznych ľudí, kým je pre nich Boh. Pre niekoho je to Pán, pre niekoho je to El Shaddai, Boh Všemohúci, pre niekoho je to Otecko. A všetky z týchto mien a titulov sú skutočne pravdivé, pretože Boh taký je. A rovnako i Ježiš Kristus je tu opísaný rôznymi výrazmi, pretože každý z nich ho charakterizuje a má ešte množstvo ďalších mien, ktoré nepoznáme a ktoré ani nie sme teraz schopní pochopiť, lebo tú skúsenosť sme ešte nezažili. Dovolujem si tvrdiť, že jedine svedkovia Jehovovi nabrali tú obrovskú trúfalosť, že Pánu Bohu pripísali meno Jehova a žiadne iné. Pretože Pána Boha, tak povediac, zdegradovali, oni ho poľučtili. My ľudia, napríklad mňa, keby ste ma hlbšie poznali a stali by ste sa mojimi priateľmi, možno by ste ma vedeli charakterizovať jedným slovom, jedným pomenovaním alebo nejakým výrokom či krátkou vetou. Ale predsa Pán Boh takýto nie je. Boží majestát, Božia moc, sláva je tak úžasná a veľká, že my Pána Boha nemôžeme vtesnať do jedného rámčeka, dať mu jednu pečiatku, cedulku na čelo a povedať, takýto si, toto meno ťa vystihuje a nič iné a nikdy viac. Predsa Písmo sväté nám vraví, že Pán Boh má množstvo mien, pretože Boh je neopísateľný ľudskými výrazmi a rovnako aj Ježiš Kristus. Ďalšie meno, ktoré Kristus má, je slovo Božie. A práve toto meno nás odkazuje na prvý verš prvej kapitoly Evanjelia podľa Jána, kde Ján vraví, že na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. No ale v ďalších veršoch Ján pokračuje a už hovorí trošku zrozumiteľnejšie, že to slovo sa stalo telom, prebývalo medzi nami a hľadeli sme na jeho slávu ako na slávu jednorodeného od Otca a bol plný milosti a pravdy. A preto je Ježiš Kristus nazvaný slovom, slovom Božím. Pretože to, čo Otec v nebesiach povedal, Kristus prišiel a vykonal. Preto Písmo sväté Krista nazýva prostredníkom medzi nami a Otcom. Pretože pokiaľ bol Otec nebeský v nebesiach a my sme sa s ním kvôli našej hriešnej prirodzenosti nemohli stretnúť, Kristus bol prostredníkom medzi nami a medzi ním. Tú Božiu vôľu, ktorá zaznievala pri Božom tróne, on prichádzal a na tejto zemi naplňal. Pri štvrtom titule sa Ján necháva inšpirovať starým zákonom, keď Ježiša Krista nazýva ako kráľa kráľov a pána pánov. A odkazuje na 5. knihu Mojžišovu, 10. kapitolu a 17. verš. Lebo Hospodin váš Boh je Bohom bohov a pánom pánov, silný Boh veľký, premocný a strašný, ktorý nehľadí na osobu človeka ani nevezme úplatného daru. Pán Boh skrze Mojžiša nechal samého seba nazvať ako Boh bohov a Pán pánov. A Ján používa výraz v zjavení, že Kristus je kráľ kráľov a Pán pánov. Čo tým chce povedať?
no zdôrazňuje božskú prirodzenosť Ježiša Krista. A to robí dokonca na niekoľkých miestach vo svojom zjavení. A tak každé z týchto mien nám odkrýva Ježiša Krista z nejakého nového uhlu pohľadu a vydáva nám svedectvo o tom, kým on vlastne je. Pre nás je v tomto texte zaujímavé ešte posolstvo 15. verša, kde z Ježišových úst vychádza ostrý meč, ktorému sa budeme venovať v 21. verši, ale taktiež je tu zmienka o tom, že má byť národy, bude ich pásť železným prútom a bude šliapať lizví na prchlivosti a hnevu všemohúceho Boha. Sú to skutočne veľmi tvrdé výrazy a je to odkaz na 63. kapitolu Izaiáša a 2. kapitolu Žalmu, ktoré sú mesiášským proroctvom o tom, že Mesiáš, ktorý príde, nastolí spravodlivosť, odstráni hriech aj so všetkými jeho dôsledkami. Je to teda hrubo povedané zasľúbenie o tom, že Pán Boh uvedie tento svet do toho správneho stavu, kde už hriech nebude mať svoje miesto. A videl som jedného anjela, ktorý stál v slnci a skríkol veľkým hlasom a povedal všetkým vtákom lietajúcim prostredkom neba: poďte a zhromaždite sa k veľkej večeri veľkého Boha, aby ste jedli telá kráľov, telá tisícníkov, telá silných a telá koní a tých, ktorí sedia na nich, a telá všetkých, slobodných i sluhov, i malých, i veľkých. Ja sa tu opäť necháva inšpirovať textom Starého zákona, a to konkrétne prorockou knihou Ezechiel 39. kapitolou. Pre nás je ale dôležité poznať správny kontext tejto 39. kapitoly a potom pochopíme, prečo ju vôbec Ján cituje. 38. a 9. kapitola hovoria o zničení Góga a Magóga a zároveň je tam Boží prísľub, že ak sa Izrael vráti zo zajatia a bude Bohu verný, tak Pán Boh zničí všetkých jeho nepriateľov. Lenže keď sa pozrieme do histórie, tak zistíme, že toto proroctvo sa vlastne nikdy nenaplnilo. Tí nepriatelia zostávali, ba dokonca opäť získali nadvládu nad Izraelom a tak toto proroctvo zostalo nenaplnené, pretože bolo podmienené vernosťou Izraela. A tak Ján, keďže to stále bolo proroctvo, prevravené pod vedením Božieho ducha, ho berie zo Starého zákona a aplikuje ho na záver ľudských dejín. A chce povedať, ak Izrael verný nebol a v jeho dejinách sa proroctvo nenaplnilo, tak v závere dejín, kedy Božia cirkev verná bude, sa toto proroctvo naplní a Kristus príde a zničí všetkých jej nepriateľov. A videl som šelmu a kráľov zeme a ich vojská, zhromaždené bojovať s tým, ktorý to sedel na tom koni, aj s jeho vojskom. A lapená bola šelma a s ňou falošný prorok, ktorý robil pred ňou divy, ktorý mi zviedol do bludu tých, ktorí prijali znamenie šelmy a tých, ktorí sa klaňali jej obrazu. Tí dvaja boli hodení živí do ohnivého jazera, horiaceho sírov. A ostatní boli pobití mečom toho, ktorý to sedel na tom koni, mečom, vychádzajúcim z jeho úst. A všetko vtáctvo sa nasýtilo ich tiel. Keď sa pozrieme pozorne, tak Ján od 15. po 18. verš hovorí o tom, ako pri Kristovom druhom príchode budú zničení všetci bezbožní. A človek by si mohol teda povedať, áno, odplatou za ich bezbožnosť je fyzická smrť. A tak Ján pokračuje 19. a 20. veršom a vraví: pozor, to zničenie ale bude pokračovať. A zničenie bude definitívne. Oni budú hodení do ohnivého jazera horiaceho sírov. My pri ďalšej časti seriálu, pri štúdiu 20. kapitoly, si povieme bližšie, ako to vlastne historicky bude prebiehať, pretože Ján to 20. kapitole vysvetľuje. Zatiaľ nám len načrtol, že záverečný trest nie je to, keď ľudia zomrú fyzicky pri Kristovom druhom príchode. Trest bude, keď budú horieť v ohnivom jazere horiacom sírov. Taktiež je zaujímavé, ako 19. a 20. verš jednoznačne opisujú Kristove víťazstvo. Všimnite si, že s Kristom prichádza na bielých koňoch rovnako aj nebeská armáda. Ale ona je v tomto texte len v úlohe pozorovateľov. Dokonca Kristus nerobí absolútne žiaden vojenský zásah, aby mohol zvíťaziť. Prečo? No pretože víťazstvo už bolo vydobité na kríži.
Len diabol sa celú históriu snaží nás presvedčiť, že vlastne on je ešte stále pánom a kráľom nad týmto svetom. Že on je dokonca vládcom nad našimi vlastnými životmi. Že on má moc a vládu a že Kristus nad ním ešte nezvíťazil. Ale pritom pravda je tá, že on je už dávno porazený. A my sami si to potrebujeme dennodenne uvedomovať. Náš nepriateľ už bol porazený na kríži. Tam ho Kristus premohol. Preto žiadna ďalšia vojna, boj už nemusí nastať. Pretože víťazstvo už bolo završené, už bolo vydobité. Len diabol to stále odmieta si priznať. 21. verš nám vraví, že Mesiáš na to, aby zvíťazil, sa nepotrebuje brodiť množstvom bojovníkov, ani vymýšľať špeciálne vojenské stratégie, či mať veľkú armádu. Pretože jeho moc je v jeho slove. A to si všimli už Ježišovi súčasníci, keď ho počúvali, tak vraveli, že nikdy nikoho nepočúvali kázať s takou mocou, za akou kázal on. A toto predpovedali už starozákonní proroci, napríklad Izaiáš. Ale bude súdiť chudobných podľa spravodlivosti. A bude trestať tichých zeme podľa spravodlivého práva. Bude byť zem prútom svojich úst a duchom svojich rtov zabije bezbožného. Jeho slovo je najúčinnejšou zbraňou proti hriechu a proti samotnému diablovi. Nie štrngot zbraní, nie vojenská stratégia, ani sila vôle či sila rozhodnutia, ale Božie slovo ako jediné nás môže ochrániť pred hriechom. Drahí priatelia, ak vás zaujalo i toto štúdium slova Božieho a pomohlo vám trošku viacej pochopiť udalosti, ktoré nastanú pri Kristovom druhom príchode i to, ako Kristov druhý príchod bude prebiehať, tak ja vás opäť pozývam na sledovanie 20. kapitoly, ktorá nám povie, čo sa bude diať po Kristovom druhom príchode. Teším sa na vás opäť na budúce. Zatiaľ dovidenia.